Vy skúste prvýkrát, alebo ste tu boli aj predtým? Nie, toto je vôbec môj prvý pobyt v Írsku. S akými pocitmi ste tu prichádzali? S veľmi príjemnými. Všetky správy, ktoré som dostával o Írsku a Íroch, boli veľmi pozitívne. A musím povedať, že očakávania sa naplnili. Zatiaľ som sa nestretol s nejakým nepríjemným zážitkom, s nepríjemným dojmom. Dokonca aj počasie je o mnoho lepšie, ako som očakával. Mm-hmm. Budete sa snažiť aj určitým spôsobom propagovať Slovensko v Írsku, a ak áno, tak akým? Určite to je jedna z mojich hlavných úloh. V spolupráci s vedúcou obchodno-ekonomického oddelenia sa budeme snažiť zvyšovať úroveň nejakej osvety alebo povedomie o Slovensku, ktoré ešte stále je na pomerne nízkej úrovni, aj keď sa to určite zlepšuje. Sám som sa doteraz stretol, že ľudia v bežnom rozhovore spomenú Československo, napriek tomu, že došlo k rozdeleniu našich republik už pred viac ako 15 rokmi. Čiže očividne je tu priestor na zlepšovanie. Samozrejme sa budem snažiť pôsobiť v zmysle zvýšenia objemu investícií írskych na Slovensku, ale najmä do moderných oblastí, do moderných odvetví, ako sú najmä informačné technológie a podobne.